Tak bol som normálne na pumpe, ako skoro každý večer, lebo robím v jednej SBS-ke nemenovanej. Pil som kapučínko, dojde taxikár na pumpu a kričí: prosím vás, pán policajt, úpešné prepadnutie Tatrabanky. Ja som neváhal, hneď som vyštartoval z pumpy, rovno tomu páchateľovi. Páchateľ to nabúral do Tatrabanky, rozbil celý vchod. Celú tam zdemoloval, jak ma zbadal, dal spiatočku a chcel ísť preč. Otvoril som dvere, dal som mu hneď pecku, lebo kráľov odpol, že čo je, hneď bol nervózny, som videl, čo je. A on išiel do mňa, hneď som mu pustil jednu, chytil som ho za vlasy, alebo za golier na zem, ruky za hlavu, vyskočil som na neho a čakal som do príchodu policie. A môj pes ho trošku kúsal, ale tak obkuskával. Dobre, bolo to o koľko asi, prosím vás? O 2:30 ráno asi, cca. A to bola Tatrabanka kde? Na Račalskej ulici za OFA pumpou, Mladá garda. Aha, takže ja som pochopil, ten páchateľ vlastne on zo svojho auta vošiel do banky? Normálne spálil, podotýkam, akože bol podgúražený alebo spoločensky unavený, ako sa hovorí. Ale ja si myslím, že to robil pri plnom vedomí, lebo napálil, všetko tam rozbil, dal spiatočku a chcel ísť preč. Keby som ho vlastne ja nechytil, tak uteče. Dobre, si tam boli v práci teda, neďaleko. Ja som nebol v práci, ja som bol práve ešte na voľno a bol som tam ako normálny zákazník pumpy. To bolo čistá náhoda a to je vlastne na tomto krásne, že som bol v správnu dobu na správnom mieste. Dobre, už ste boli vypovedať na policii, či vás ešte čakajú? Bol som vypovedať, som hlavný svedok aj všetko. Dobre, a... Boli tam kriminálky, bolo tam asi okolo 100 policajtov tam bolo minimálne. A banka vás už nejak oslovila, či s bankou ste komunikovali vôbec? Komunikujem s riaditeľom, budem odmenený a že vraj Robo Kaliňák mi dá nejaké vyznamenanie, že na odvahu preukázanú, lebo vlastne ja som nevedel, či je ozbrojený alebo není. A išiel som do toho bezhlavo. On mi povedal, že je zúfalý, že má nejaké rodinné problémy a ja som povedal, každý máme rodinné problémy a to nie je riešenie, že išiel do tej banky. No. Ale ja ho nechcem poškodiť, keď to polícia dala, že mu dopravný prestupok, tak má dopravný prestupok, má ponaučenie, aby to nezopakoval druhýkrát. Ja nemám z toho nič, keď jeho zavrú, mňa nikto nevyznamená, nedostanem za to peniaze, nič, mne to je úplne jedno. Ešte ma zaujíma, banka teda si váži ten váš čin, ako reagovala polícia, keď prišla, videla, že vy ste zaistili toho páchateľa a čakáte teda už s hotovou robotou prakticky? Ja poviem na rovinu, tak policajti ma vždy poznajú, lebo som bývalý policajt, ja mám veľa kamarátov v policajnom zbore a boli rádi, že som tu bol. Vám poviem na rovinu. Takže vám poďakovali? Však samozrejme. Osvrvíte do buď. On ide, nebojte sa, on je strela. Je to bandok a on je špecializovaný, to tu 4 bojové plemena v jednom a to je veľmi ostré. On len vrčal a nič iné nerobil. A chodil okolo neho a monitorovalo a čakali sme napríklad policie. Ako je teda vycvičený, keby sa páchateľ pokúsil ujsť? Keby robil, áno, keby robil nejaké nátlaky, alebo že by išiel do... Poď sem poď, Cedár, ku mne, poď sem, Noé, poď sem. No a keby robil nejaké, že opatrné kroky, že ide do fyzického nátlaku, tak jasno, že by ho... by začal kúsať, áno. Ale inak ne, on už bol v pohode, ten páchateľ už. Najprv drží, ak už bol na zemi, už vedel, koľka tá bije. A keď došli, aj policajti sa opýtali, že ide robiť, tak povedal, že už nikde, že už ide do basy, no. Ale ja som venčil psa vlastne, ja som tu bol na pešo, na pešiaka a že som vážil na tú kávu. A mám tu kamarátky tie na pumpe, čo obsluhujú a som sa s nimi rozprával. Bo ja ho venčím v noci, lebo už v noci nechodia psi a pekne kľudne ho môžem opustiť. Samozrejme s náhubkom a venčí sa. To bola čistá náhoda, že som tu bol. Však ja som samozrejme, budeme na telefónu a budeme to mať kamery a budeme napojení na ich kamerový systém. Takže externá adres. Áno, jasné. Ja to nebudem robiť nejakého šaša, nejakého komedianta, že tu budem stať pred bankou.
Ja som trošku na vyššej úrovni na pumpe. Nečakal, že ja tu budem na tej pumpe, na tej káve, no. Vodič sa údajne z auta ešte pokúsil ujsť, nešetril ani vulgárnymi poznámkami. Bol velice drzý, nie mi povedal, čo chceš, ty budeš. A pokračovanie poznáte. Podozrivého vytiahol z auta, zložil na kolená a pes dostal povel páchateľa zaistiť. On len vrčal vlastne. On má nejaký ten seriál komisár Rex, tak on je tak podobne cvičený. Keby robil nejaké nátlaky, alebo že by išiel do poď sem poď, Cedár, ku mne, poď sem, noje, poď sem. Napriek tomu, že aj podľa záverov vyšetrovania polície išlo len o bizarnú dopravnú nehodu, muž tvrdí, že ho banka za mimoriadne odvážny čin odmenila. Podľa mňa to bol určite prepad, ale však ja sa není vyšetrovateľ ani nejaký tento sudca Dredd, jak sa hovorí. Priamo od riaditeľa pobočky mal dostať finančnú odmenu 1 000 eur a návrh na exkluzívnu spoluprácu. Možno už onedlho bude túto budovu strážiť jeho súkromná bezpečnostná firma, ale len formou externej spolupráce. Zábery z bezpečnostných kamier vraj budú analyzovať na vysunutom pracovisku a zakročia len vo výnimočných situáciách. Ja to neviem robiť nejakého šaša, nejakého komedianta, že tu budem stať pred bankou. Ja som trošku na vyššej úrovni. Na túto rozprávkovú odmenu nebojacného muža sme sa pýtali aj hovorky nepoškodenej banky. Informácie sa nám nepodarilo overiť, ale banka ich ani priamo nevylúčila. Ja som správny občan a nepodporujem takéto trestné činnosti. Pre televíziu JOJ, Dana Strculová.